3, 2, 1. Dobrý deň, dneska tu máme Ne, ja hovorím. Joj? 3, 2, a ja potom ešte dám pauzu takú. Ty kokos, už 3, 2, 1 teraz. Dobrý deň, milí poslucháči. Dneska tu máme nášho velice váženého hostia Fifka. To bolo privítanie jak do rozhlasu. Zdravím. Rád som prijal vaše pozvanie. Jak sa máš? Výborne, pohodlný gauč, dobre, ďakujem. Ďakujem, príjemné. To je super, naše Aj štúdiu. výzdoba. Ako sa tu cítiš? Akože, ako doma. Ovoce na stole, ty máš také domácké prostredie. No. Aký máš názor na tento tábor? Akože profesionálne to tu je, takýto setup ani ja nemám. Vieš, 3 Ďakujem. svetlá, krásne, 2 uhly kamier, to je to perfektné. Aj mikrofóniky, to je fú. Kupovali za vlastné peniaze. To už ste inde, ale Všetko naše. To je level 10. na to, že máte pilotný diel, dosť dobre. Takže vlastne Fifko, čo ťa vlastne prinieslo k YouTube a to ťa začal natáčať? No tak to je dávny príbeh, už by som povedal, už to je ďaleká minulosť. No daj Ale históriu. história normálne, história, už to, jak dejepis. No daj. No predaj nám kúsok histórie. To som chodil ešte na strednú školu, na gymnázium, posledný ročník a spolužiak furt točil takú jednu hru tanky, World of Tanks. Furt to hral, on bol taký celkom profi v tom, akože dobre mu to išlo. Tak si povedal, že oživí trošku tie videjka a zavolal nejakých spolužiakov, včetne mňa, po slovenskej vrátane, k nemu domov a sme tam komentovali nejaké tankové tie replaye. A písali ľudia, také pozitívne ohlasy mali na moje účinkovanie v týchto videách, tak som si povedal, že skúsim aj ja sa založiť kanál a budem tam tú hru točiť. Problém bol, že som mal taký starý kom, že tam tá hra nešla, tak som točil proste niečo iné. A tak som začal vlastne. Tak napríklad, o čom bolo tvoje úplne prvé video? Moje úplne prvé video bolo o tom, že prečo mi nejde World of Tanks, prosím pomôžte mi. Ale potom som ho vymazal, teda nie je vymazané, je skryté. A prvé video bolo som takto zobral iba taký iPod, som mal iPod Touch. A som natočil sa, že to som ja. Vítajte na mojom kanáli. Máš ho stále na YouTube. Ahoj, ja nemážem nič. Ja nemážem nič z mojej videí. Všetky sú tam. A potom som začal točiť Super Meat Boy, hernú sériu. Aká bola tvoja najväčšia inšpirácia napríklad? No, ten kamarát. Okay, tak. Ja som nemal, aj neviem, akože inšpirácia, keď pozeráš všetkých youtuberov, tak vidíš, čo točia vlastne a bereš tú inšpiráciu od nich. Napríklad Sela si točil, pamätám, že Sela si točil Super Meat Boy a sa mi to páčilo, tak som točil aj ja tú hru. Napríklad také to bolo tak od neho, viac menej. Áno, a kto bol napríklad ten tvoj vzor? Selassie alebo? Nebol tomu vzor, iba som videl, že dobrú hru točí, tak som si zahral. Ja som sa nepozeral od neho, iba som videl, že to točí. A bola to hra, ktorá mi išla na mojom kompe, síce v rozlíšení 800x600, ale išla. Kto bol prvý na tvojom kanále, čo si s ním natočil video? Kamarát. Tvoj host. No s tým typkom, kamarátom som točil video. Asi prvým. Ešte stále sa kamarátite? No, som bola na svadbe. Už aj decko čaká, chápeš? Kedy máš ty svadbu? Uvidíme. Tak vlastne mňa by zaujímalo, lebo vlastne v každých videách hovoríš, že nespíš veľmi dlho. Priemerný spánok vlastne. No, v tomto som sa už zlepšil za poslednom obdobie. Už sa to uberá na správny smer, by som to tak povedal. Pretože nie je to zdravé spať málo, no je to z dlhodobého hľadiska, to nie je moc rozumné, som zistil. A ničí ti to telo, aj psychiku a aj tvoje celé telo, jak funguje. A hlavne, keď teraz som začal aj cvičiť, tak mi to je také, že musím oddychovať viacej, aby som viacej vládol, chápeš? Tak je taká aj motivácia, aby sa mi viacej darilo o tom cvičení, tak musím viacej spať. A aj ma to tak, keby potom sa viac viem sústrediť na veci. Lebo kedy spím, že 2-3 hodiny, tak potom je to také, že som unavený a také aj viac podráždený a tak, nie je to dobré. Takže teraz už poslednú dobu sa snažím 8 hodín, aj keď dneska som spal iba niečo menej ako 6, ale som skoro vstával. Ale snažím sa tak 7-8 sa snažím priemerne. 8 není isto priemer, tak 7 podľa mňa. Kedy si začal mutovať a akože rád do výšky? Asi neviem, keď som mal možno až 14? Neviem. Ja som bol opozdený v tomto celkom inak. Mňa aj prerastol spolužiak na chvíľku, si pamätám. A potom som ho dobehol. Neviem presne. A vlastne, ty si v jednom z videí spomenul, že
si postúpil operáciu vybraním mandlí. Áno, veľmi správne. Vybrali mi tie krčné mandle. Keď som mal asi 8 rokov. Som bol furt chorý, aj sestra išla som na tú operáciu, sme boli spolu na izbe. Bo furt sme mali angínu a potom odporúčali nám, že máme ísť na to, tak sme išli. A bolo to bolestivé nejako, alebo ako to bolo? No, tak to spíš, keď ti to režú, ale keď sa zobudíš, tak potom to bolí, no. Tak kus to bolelo potom, ale dalo sa. A to si bol ako jedinýkrát v nemocnici, ako za tvoj život? Ne, ešte som bol, keď som si zlomil chrbát. Ako sa ti to stalo? No to som išiel na kolobežke z takého kopca veľkého, také strmý kopčisko a nešli brzdy na kolobežke. Elektrické? No, taká tá Bolt zelená. Dobrá celkom, nie? Nešli brzdy proste. Väčšinou bol teda ten retardér. Áno, na konci bol retarder a ten ma vyhodil do vzduchu. A kus ma dokrútilo. Nepríjemný zážitok. Nepríjemné, skoro som zomrel, nevadí. A vlastne mňa tak zaujímalo, mňa to vždycky zaujímalo, že keď si bol vlastne doma, tak si v jednom z videí sa mi vlastne spomenul, že Kiki povedala, že s tebou nechce už ďalej pokračovať vo vzťahu. Áno, veľmi správne. Ale my sme sa rozišli ešte predtým, ak som spadol. To bolo asi mesiac potom. Ale vlastne spomenul si to vtedy, keď si bol polamený. Áno, to bolo také videjko. Áno, správne. Veľmi pozorný. Kto si myslíš, že je najlepší youtuber na československej scéne, podľa teba? Ja to nemám tak najlepšie, niekto proste, neviem. Ja Najobľúbenejší. Nie, ja to viac sledujem, ja väčšinou zapnem YouTube a kúkam domovskú stránku a čo sa mi páči, to otvorím. Nemám, že obľúbeného, že sledujem všetko od neho. Damage Rad mám asi hodne najviac pozorných videí. To najlepšie ku jedlu pozerať, vieš. A zo zahraničia nejakého nemáš favorita? Tiež? Asi ne, ja to mám tak, že čo príde, to si pozriem. Aké je tvoje pravé meno? Práve meno je Filip. Filisko. Jánoš, bakalár. Nezabudnúť. Keď náhodou budem mať také vo videjku, tak BC. To je vlastne titul, na ktorý si Áno, pyšný. veľmi som pyšný. Aká bola tvoja najpopulárnejšia séria videohier alebo niečo takého? Séria na YouTube? Asi Royal. Mal najviac také, že hype u mňa. A v ten čas si získal aj najviac odoberateľov na YouTube? Asi áno, ten Clash Royale priniesol veľa sledovateľov, pretože to bolo to, všetci hrávali vtedy. Aký bol pocit dosiahnuť tých 100 000 odoberateľov a dostať ten silver button? No dlho to trvalo hlavne strašne, kým to vôbec... Lebo ty si dostal 100 000, strašne to trvalo, kým to napísalo hore také, že môžeš si vyzvihnúť play button. A na to som klikal a potom ešte asi 2 mesiace som čakal na ten balíček, ale keď to došlo, to bolo úplne super. Som spravil taký fanmeet a som to otváral pred ľuďmi, to bolo pekné. Aký je tvoj goal youtuberov, že koľko proste potrebuješ tých youtuberov, aby proste si bol tak, že vážne, že spokojne dosť? Subs, akože odoberateľov. Jaj. A práve, že už dneska nejde o to, aký máš počet odberateľov, podľa mňa, že to je úplne podstatné. Jediné akože, že máš zlatý oný za milión, to je taký, že milník možno, ale to nesúvisí vôbec s pozreťami, tí odberateľa. Už dneska málo kto otvorí YouTube a pozrie, že koho odoberá. Takže je to také, že kedysi, pamätám, keď som začínal, tak aj keď si otvoril YouTube, tak ti ukázalo, že koho odoberáš, videá od ľudí, ktorých odoberáš. Teraz ti ukáže proste od random ľudí. Takže je to také nepodstatné. Koľko metrov máš? 2 metre. A ešte 5 cm možno, cca. Áno, a na začiatku si spomínal, že si začal cvičiť niekedy teraz. Porozprávaj nám o tom viac trochu. Tak som sa asi, ja som ako už pred rokom cvičieval celkom, potom som to vykašľal. Od septembra som už iba videjka točil furt, tú farmu som s tomu venoval, potom som točil furt denne videjka, som si nevyhradil čas dáko. A teraz v lete som začal znova. Nejaký kamarát to dokopal, že už by som mal, ale som bol taký, už som začal tak, vieš, tak tlustnúť strašne, furt som len sedel, nehýbal som sa, už mi z toho bolo zle proste aj. Takže treba nejaký pohyb trošku, tak som išiel. Áno, a keď si spomenul tú farmu, tak ako by si to ohodnotil od 1 do 10? Farma je 10, top zážitok, úplná sranda. Máš nejakú sériu videohier, ku ktorej by si sa vôbec nikdy nechcel už vrátiť? Alebo naopak, že práve že chceš viac? Nič nie je také, čo som točil a nenávidel som to. Tak. Jump King, možno. Jump King to práve, že ma láka aj tie ďalšie mapky hrať. Lebo tam sú už nejaké DLCčka, nejaké ďalšie, tak toto... Akože nemám to rád, ale akože je taká výzva. A k čomu by som sa chcel? No Minecraft by som chcel rozbehnúť.
A ešte nejaké príbehové hry, to ma baví celkom. GTA 5 Story Mode. No, to budem hrať. Napríklad. San Andreas treba dohrať, potom 4, potom 5. Chcel by si, aby ťa gamer pridal do mineru? Asi ne. Ja nesom, lebo viem, že tam furt stavajú niečo a mňa Minecraft vôbec nebaví, akože čo sa týka stavania. Minecraft akože dobrá hra na tie srandy, všetko a takto, aj minihry ma bavia, aj všetko tieto proste srandy okolo toho, ale stavanie to neznášam. Skôr PvPčko, niečo také, či? PvPčko ne. Také, čo boli také nejaké minihry, to ma bavilo. Neviem, také napríklad, čo sa padalo, tak zhora si musel trafiť proste tú dieru. Neviem, jak sa to volá. No, dropper, to je sranda napríklad. Ale stavanie neznášam, proste neviem stavanie. A vlastne rozbral by si sériu, kebyže máš príležitosť Counter-Strike. Mám nejaký zoznam videí z CS videí, ale je to také, že raz za čas zahrám a je to strašne zle. Hráš LOLko? LOLko? Málo kedy. Výnimočne. Ale mám tam aj 200 hodín na LOLku. Ale som v tom strašne špatný. Radšej Brawl Stars. Alebo PUBG? No to som nehrať raz. A teda vlastne ty si nás spomínal, že ťa do Brawl Stars dokopal Myškin. Neviem, dokopal mi ukázal tú hru. No, viac menej. Daj tam taký rating, že ako ťa to, proste ten prvý pohľad na tú hru, že keď si to príklad začal hrať, že... No, ja som mal vtedy, tuším presne ten iPod Touch, nejakú 5 som vtedy mal. A strašne mi to, pamätám, mi to strašne blblo. A mne sa zdá, že ja som otvoril ten Brawl Stars a hral som to asi neviem, či deň, 2. A potom mi úplne zblbol ten mobil a nemohol som to hrať na ničom, lebo potom som mal nejaký Android a nemal som uložený ten účet ako... Nemal som cez to IDčko asi nejak, alebo vtedy nebolo IDčko, neviem, jak to bolo. Nemohol som, tuším, bez toho, aby som mal funkčný ten mobil, to preniesť do druhého, tak som to nehral vôbec. Až potom, tuším, neskôr, keď som kúpil neviem, či až tablet alebo čo, tak som začal to hrávať znova. Takže to bolo také, že som to chvíľu hral a potom som vôbec nehrával a potom som to hral, keď to bolo už keď to bolo takto, vieš, na šírku. A teda vlastne Royal si hrával viacej s tým Myškinom, čiže to s ním akože bavilo. No. Ale ja neviem, nejak som u toho upustil. Dlho som sa nedíval na tú hru. Mám ešte jedno videjko natočené strašne staré, kde vyšla nová tá... Neviem, jak sa volá tá rarita, tej najvyššia tej... Champion. No, Champion, čo vyšiel taký ten štvrtý. Monk. Ne. Neviem už, jak sa volal. Oni boli traja a potom vyšiel štvrtý. No Monk taký, čo odraža strely. Neviem. Mne sa, že to bol taký krtko. No, ja aj Minty Miner. No, ten vyšiel a to mám ešte natočené videjko, ale ešte som stále neostrihal. Ale tedy som to nehral. Ako si spoznal so Smilom? On mal taký kanál na také vtipné scénky, také skeči. A ja som mu to komentoval a nejak mi potom napísal a potom sme sa nejak stretli a potom sme sa nejak poznali. Real Studio sa to volalo, tuším ešte je stále dostupný ten kanál. Real Studio SK, tak. A teda ty vlastne spomínaš Myškina ako taký tatko, by sa dalo. No, to je detko Royal. A prečo vlastne? Tak lebo je starý a hrá Royal, tak ho volali tatko, proste tatko Myškin. Alebo si robili, ľudia si mysleli dlhú dobu, že to je môj proste otec. No a furt sa pýtali, čo tvoj syn? A vlastne, prečo ti akože prenikla prezývka, že si kôň? Ja neviem, jak to vzniklo ináč toto. Viem, že sestra si robila foto mňa srandu, že som koň, ale neviem potom nejak... Ja neviem, jak to vzniklo. Nepamätám si, ako to začalo vôbec. Mne sa zdá, že s tým konským copom, či ako... Tak bolo niečo s tým? To ešte predtým sa mi zdá. Ja neviem, vôbec neviem. Niekto sa môže k tomu dopatrať, všetky moje videá sú verejné. Plánuješ teraz niekedy bližšie v budúcnosti spraviť nejaký veľký kolab, alebo čo? Ja moc netočím s ľuďmi, ale teraz som robil dokonca výnimku, som točil Chain Together asi tam na 4 dokonca. Tak to je asi môj najväčší kolab, aký som kedy spravil. Aký bol najťažší level v Geometry Dash, čo si hral? Bloodbath. Koľko hodín trvalo? 300 hodín. 78 streamov, či koľko to bolo. 2 roky. Koľko máš na Geometry Dash nahraných hodín približne? Asi 1200, 300, ako tak. Neviem ako veľa, ja som skôr taký, že
jeden level a strašne sa mu dlho venujem. Taký ťažší, že? No je to celkom ťažké. Extreme Demon. Kedy si to bol top 1 najťažší level. A vlastne tebe sa vlastne, ja si chcem spýtať, že či ti vlastne nevadí taký typ ľudí, čo sa ťa vlastne pýtajú, že kedy bude Brawl Stars. Áno, hovorím, už 10 rokov hovorím, nepýtajte sa ma otázky, kedy bude. A furt sa zapýtajú. Lebo ty to máš aj na Twitchi sa vidieť, že keď tam tak napíše, kedy bude. Nikdy, napíše nikdy. Áno. Tak ten bot to napíše, že nikdy. Furt, ľudia proste, furt im to hovoria, furt sa pýtajú. Že vlastne nech to nahrajú postupom času. No, treba počkať. Môže byť jasné. A vlastne ty si to úplne prvé štúdiu, čo si mal, to bola jediná izba? No ja som najprv točil v svojej izbe. Potom, keď ty išla preč, ona išla bývať s priateľom, nejak na 2 roky či koľko, tak bola voľná izba, vieš, tak ja, že čo tu treba využiť. Tak som išiel tam, som si točil aj streamoval, tak to bolo také v podstate akože moje, proste, už to bola moja izba. Ale potom sa ona vrátila a ja som tam furt bol, tak takedy proste mi tam chodila do tých videí vzadu, proste tam bola a to bude čo niekedy srandy z toho. A potom som išiel preč, som snažil také vlastné kanceláriu. Tam bolo celkom dobre. A vlastne, keď ťa vlastne vysťahovali do starého štúdia, No. tak si spomínal 10 000 eur, takže to stálo. Vlastne ty si mal depresie kvôli tomu, či ako by sme to mohli povedať. Tak neviem kvôli tomu, to bolo celé také blbé životné obdobie celkom. Ale to tiež tomu nepomohlo, no, že ma odtiaľ vysťahovali. No ja som musel ísť o to poschodia nižšie na prvé poschodie a to bolo úplne otrasné, tam proste bolo veľa ľudí, hnusné priestory, tenké steny strašne, všetko bolo počuť, tak to bolo také na nič. Takže vlastne si išiel do Brna, by sa dalo povedať, že... No, nešiel som kvôli tomu do Brna, ja som si chcel nájsť niečo na nejaký ďalší priestor, ale Kika išla študovať do Brna, tak som išiel s ňou. Že skúsime, aké to je spolu bývať. A ako to je? Je to, zvykáme si, po roku si stále zvykáme. Je tam veľa vecí, s ktorými musíme sa naučiť bojovať. Napríklad ona je strašne poriadku milovná a ja som strašne poriadku nemilosrdný. Plánuješ teraz v blízkej dobe ísť napríklad do Clashu alebo čo? Keď ma zavolajú, nevolali ma. Do nejakej väčšej show, tak. Ja by som sa išiel, videl iba s Baronom. Keď ma zavolajú, tak im poviem, že chcem iba tohto supera, ináč nejdem. Isto, hej. On je taký, že iba proste ma rečí. On mi aj nenastupuje, podľa mňa, však už mám 4 zápasy, mal tuším, a pred 2 si niečo proste zlomil. Tesne pred tým zápasom si zlomil, čo vieš. Takže on je taký, že neverím mu proste. Vlastne to bol človek, ktorého si takže nemal rád na tie farby, alebo... Možno to je úplne debilko. Mne sa zdá, že on hovoril tako, že vy ste všetci alebo... Áno, a on sa vymýšľal furt veci a ja prvý deň, keď som videl v aute, len keď sme išli na tú farmu v autách, tak už som videl, že toto bude problémový človek, toto nebude dobré. A nikto to nevidel proste na ňom, že je nejaký divný, až potom časom im doplo, že to není akože normálny človek. Ako si išiel na tú farmu? Ty si len tak otvoril stránku a len tak sa prihlásil? No nie úplne. Kika furt sledovala farmu, si pamätám, že furt to pozerala, aj keď proste bola u mňa v tom štúdiu, sme došli, cez víkendy chodila, tak pozerala tú farmu, ja som to neznášal, proste som furt hejtil, že takéto sráčky sleduješ. Ale som si hovoril už vtedy, že by som mohol ten zosraný prihlásiť, že vieš, keď to furt pozerá. A potom som na to aj zabudol a potom to bol ďalší rok, lebo to chodí furt v septembri, vieš. A casting robia také, neviem, február, marec, apríl, maj, jún, tak dáko. A som mal také zlé obdobie presne vtedy. A som si hovoril, že no dobre, tak ja to teda zostraním tam na prihlášku, len tak vieš, že vyskúšam. A zabudol som na to, úplne som to zabudol, som nedával tú prihlášku, úplne som to odkladal, až potom v júni som zapol stream. To bola nejaká Fortnite nová kapitola, som to išiel natočiť také videjko. A potom niekto písal, že chce si tú prihlášku, ja mám na farmu, a ja že jaj. Tak ten typek ešte, že mi to pripomenul, neviem, kto to bol, a ďakujem mu. A Fizi, čo s ním? Jaký máš na názor? Nesledujem ho. Neviem. Nech si robí, čo mu ide.
neviem, ja takýto ľudí neviem. Nie je to pre mňa, to čom točí. Máš taký názor aj na Dušana? Dušan? Ducho. No viem, no. Akože v pohode, ale nepáči sa mi takedy, že mám pocit, ale teda iba môj taký subjektívny názor, že takedy hovorí veci, ktoré ľudia chcú počuť. Neviem, jak to povedať, ale proste, že takedy mám pocit, že nehovorí vlastný názor, ale skôr to, čo... Nevždy, on je akože super v tom, čo robí, ale sú také situácie, ktoré proste mám v hlave furt, ktoré sa diali. Napríklad, keď ja som proste taký, že pamätám si takéto veci, čo ma vtedy srali, keď to robil. Keď hejtil napríklad, tuším presne Fyzio hejtil za to, že proste kopíruje miniatúry alebo čo. A pritom proste asi mister, to som presne v jednom videu hovoril, aj som to aj ukazoval, že on robí to isté v podstate. On tiež kopíruje miniatúry, aj všetko proste kopíruje tie nápady, všetko. Ale toho nenapadol Dušan, lebo to je proste jeho kamarát, tak mi to prišlo také... Také mi to prišlo. No ale... Čo? Nefér ti to také? Také, že svojich kamarátov si drží, aj keď robia proste zlé veci a ostatní hejti, lebo proste hejti Fyzio, lebo to vtedy hejtil Fyzio, lebo všetci ho hejtili, tak hejtil aj on. Tak mám to také, že proste... Ako robí to dobre, ale mi to príde také neúprimné proste, no. Máš nejaký názor na Selasiho? Selasi? Ľúbi sa mi, čo robí poslednú dobu. Ale predtým sa mi nepáčilo nič, čo robil. Strašne dávno, keď ešte točil také obdobie, keď točil Q&A a takéto, to ma bavilo. Ale potom on mi prišiel strašne dlhú dobu, skúšal nejaké videá na silu robiť, ktoré si myslel, že budú baviť, ale to bolo vidno, že to ani nejako nie je dobré, aj nič. A teraz mám pocit, že až teraz našiel dať, čo proste ho baví, aj to je zaujímavé a dobre sa ho pozerá. Takže jeho videjka si ja zapnem takedy, keď varím, alebo dačo umýva riady, alebo dačo také. Takže to raz sledujem. Je nejaká videohra, čo si v živote nezahral a v živote ani nechceš si to zahrať? Neviem. Nikdy nehovor nikdy. Takže neviem, a napríklad aj Roblox som si myslel, že v živote nezapnem, ale raz som to zapol. A možno takedy zapnem, neviem. Neviem ti povedať. A nápad s 300 000 odberateľmi napadol teba alebo divákov, že sa proste rozprívaš, že opäť dohľa? Ja neviem. Neviem, to tak dávno nepamätám už ani. To bolo už kedy. Ale tuším, mám nejaký, mne zdá, že mám nejaký uložený, kde nejaký klip s Mremíkou, niečo, kde som také niečo hovoril o 300 000. Ale neviem už, jak to bolo strašne dávno. Takže neviem. Do akého videa si na svojom YouTube kanáli vrazil najviac peňazí? No do série isto Clash Royale. Ale do jednoho videa to nebude Clash Royale, lebo tam som minul možno max 100 eur za jedno video. Možno trošku viac, niektoré boli oferky drahšie, ale... Drahé video mám, kde som testoval podmorský klouzák, lebo to som mohol síce kúpiť a potom vrátiť, ale som si to nechal. A potom som to niekomu proste venoval, 350 eurový klouzák. A potom isto ešte videjko, ktoré ani nevyšlo ešte zatiaľ, výlet do Srbska, kde som vlastne musel požičať auto, takže to niečo stojí, potom aj cesta niečo stojí, potom ešte ubytko niečo stojí a potom ešte ja som testoval takú reštauráciu, to niečo stojí. Aj ubytko, neviem, čo som už hovoril. A to, vieš, to bolo asi najdrahšie, možno takéto dačo. Ale ináč akože ja netočím nejaké videá, čo veľa stoja. Ale do každého videa musíš niečo investovať. No, čas. Áno. Ja mám ešte takú otázku. Video, kde si trávil 24 hodín v mori. Bolo to vlastne, že cez noc si povstal v tom mori, alebo... To bola paródia na Fizzy Style. Jasne. Aha. A vlastne ešte ten podmorský klouzák, čo bol to vlastne, nefungovalo to vôbec. Slabé, pomaly to išlo, no. Slabota, som čakal to vácej. Lebo že tam bolo písané, že to ide takých 30 km za hodinu. Nie, boli tam to nejaké 4, alebo tak nejak. Či 30? Ja si nepamätám. Že 30 km za hodinu. Pomaly to išlo, ale sú nejaké ešte aj výkonnejšie. Takže vlastne, koľko by si ty rejtol svoj kanál od 1 do 10? A komunitu. Komunitu mám super, ale teraz som tak trošku oddelený od tej komunity, mám taký pocit, lebo teraz strašne málo točím. A hlavne serem všetkých ľudí tým, že dávam veľa Brawl Stars.
ale povednujeme sa tomu po lete a myslím, že akože ja som za svojich ľudí vďačný, oni sú super. Takže tých rejtujem tak 8 z 10 a môj kanál neviem, to sa neodvážim hodnotiť. Chcel by si niekedy niečo zmeniť v minulosti, v tvojom živote, že aby sa to nestalo? Ne, Nie? nikdy nemením to, čo sa stalo. No ne, takže vlastne my že ti chceli poďakovať za tento perfektný podcast. Ďakujem. Bolo mi cťou. Aj nám. Dobre, ďakujeme. Ďakujem. Ďakujem, do počutia. Do počutia.